Dobré ránko, milý Janko, sme Zugre a Juri a ešte pred zimou sme v našej čerstvo prerobenej dodávke opustili nudný život medzi 4 stenami. Vydávame sa na cestu naprieč Balkánom, kde za 50 dní prejdeme vyše 7000 km. Spíme bez kempov, jazdíme po bezplatných cestách, bez stresu a hlavne v slobode. V dnešnom dieli uvidíte Otomanov most, pri ktorom sme spali, cestu do Osumy kaňonu, krásne historické mesto Berat, Bogovský vodopád a krásne cesty, po ktorých brázdime priemernou rýchlosťou 40 km za hodinu. Príjemné ráno vyrušujú cestári, pracujúci na prechode cez hory okolo nás. A tu už odchádza majiteľ parkoviska, veľmi milý pán Kurty, ktorý nás pohostil domácimi paradajkami a zdarma nocľahom. Počas toho, ako prišiel dolúpať koňak, ktorý nám včera ešte nestihol byť. Pekný mostík. No, tam mám môjho manžela. Len pár metrov od auta stojí krásne zachovalý starý most. V Albánsku sa mosty takéhoto štýlu nachádzajú stovky, mnoho z nich sú väčšie aj slávnejšie, nám bude stačiť aj tento malinký. Niektoré z nich majú aj názvy, tento náš sa volá len Ottoman Bridge, ako aj mnoho ďalších, pretože bol logicky postavený v období fungovania Otomanovej ríše. Aktuálne je v stave zrekonštruovaný, keďže bol v minulosti poškodený zemetrasením. V čase našej návštevy vynechávame prechádzku k nedalekému vodopádu a ďalšiemu, o niečo väčšiemu mostu, pretože na ceste sú robotníci, ktorí nás ďalej nepúšťajú. Tiež sa schyľuje aj k dažďu, ktorý nás popohnáva ďalej. Vstup na diaľnicu s retardermi. Aj pa takto sa pripojíš. Veď je tu 40-ka. Aj vy máte niekedy problém nájsť na diaľnici alebo rýchlostnej ceste ten správny výjazd a orientovať sa v jednotlivých pruhoch? Nebojte sa, v Albánsku to vôbec nie je problém. Jednak vyššia obstarávacia cena a aj komplikovanosť výjazdov a nadjazdov sú jednoducho vyriešené prestávkou v podobe kruhového objazdu. V ňom si viete urobiť aj 2-3 kolečka a ten správny výjazd určite trafíte. Prestavočka, dáme si jeden kruháč. Cestou si musíme dávať pozor aj na pekárne a obchody bez cenoviek, kde platí očividne individuálna cena a my sme vychytali rovno tú 10-násobnú. Obed radšej dáme v meste, kam mierime. Je vidia turistov, chleba za 7 €, pizza malinka za 5. To, že ti to oni natankujú, tak to má tiež nejakú výhodu, že nemusíš vystupovať. Prichádzame do historického mesta Berat, ktoré je plné turistov aj v tejto posezóne. Mesto zapísané v UNESCO je jedným z najstarších stále obývaných miest Albánska s históriou dlhšou ako 2400 rokov. Parkovisko 3 € na deň, 5 € na celú noc. Strážené, bezpečné. A oni tu už fakt majú Vianoce. Pozri. Stromy viek. Stánky už sú. Šitet je na predaj. Poďme asi takto hore, nie? Dobre. Snáď ideme dobre. Škoda, že tu nie sú návaly turistov. Tí by nám ukázali, kadiaľ máme ísť. 500 schodov. Prezýva sa aj mesto tisícich okien podľa architektúry unikátnych domčekov vo štvrti Mangalem, úzko postavených vedľa seba na kopci v spletitých kamenných uličkách. Odtiaľ majú ľudia veľký rozhľad na celé mesto, z ktorého sa vyvádza táto prezývka. Tak, ktorý si vyberieš. Ale hodil by sa nám do auta, nie? Taký presne, to je taká šírka. Vysoký? Ani jeden nechcem. Na vrchole nad domčekmi stojí hrad Beratu Kala. Unikátnosťou tejto pevnosti je, že okrem starobilej pamiatky je to stále aj obydlie približne 100 rodín, ktoré tu žijú celkom bežný život. Na dvoričko. Ahoj. Také námestičko. Aha. Krásne, nádhera. Oj, sa kochám. Krásny hradík. A diera. Tak pozrieme ešte túto ruinu a ideme preč. Áno. Bo na kávu.
dnes ráno. Milé. Tak, nádhera. Jeden výhľadko. A stačilo. To je pekné. Tu si oddychneme. No, tí nie sú kamoši. To sú strašné psy. Tam podľa mňa skladovali papať. Mesto zohralo aj dôležitú úlohu počas holokaustu druhej svetovej vojny, kde vďaka albánskemu kódexu cti besa, čo v preklade znamená záväzok dodržať slovo aj ctiť cudzincov a návštevníkov. Moslimovia spolu s kresťanmi ukrývali židovských utečencov vo svojich domoch. Albánsko sa po vojne stalo jedinou krajinou v Európe, kde bolo po vojne viac Židov ako pred ňou. Albánci berú dohody veľmi vážne, preto nie je dobré sľubovať im niečo, čo im nedokážete splniť. Toto je ruina. To je jasné. Nie, to je kostol. Sa to krúti niekam. Aha, konec. Promenáda, na ktorej si dávame gurmánsky zážitok v podobe gyrosu z klobásy, je veľmi obľúbená turistami aj domácimi a nikdy nie je prázdna. Objavili sme aj vianočné trhy. Je takmer 50 dní do Vianoc. Gyros s klobáskou a bez paradajky. Teta si vypeká kukuričku. Možno majú iné zvyky. Poďme sa už dostávame až na koniec osumy kaňona, kde sa spevnená cesta končí veľkým parkoviskom, ktoré nám poskytuje dnešný nocľah. Dobré ráno. Dnes sme sa zobudili v osumy kaňone. Tak toto to vyzerá. Veľmi pekné. A vy čo tu chcete? Ahoj. Na to, že dnes mal celý deň pršať, tak je celkom pekne. Konečne v krátkom tričku. Dobrý kaňoník. Ahoj, Vilko. Hneď skoro ráno vyrážame na okružnú cestu. Kaňon je dlhý až 26 km, my sme na jeho úplnom konci. Najzaujímavejšia časť je práve týchto pár posledných kilometrov. 7. krásky novembri, není problém. Výhľadka sa rysuje. Toto vyzerá ako na mesiaci. A výhľadka. Ideme. Už niečo vidím. Tuto si to nadronujeme. Čo je pre naše auto skvelé je, že je položená len 450 metrov nad morom a síce do nej vedú serpentíny tesne pri okraji, ale aspoň nie sú do strmého kopca. V kaňone nachádzame krásne útvary, formované viac ako 2 milióny rokov, mini vodopády, skryté jaskyne a pekné úzke chodničky s výhľadmi. Je to tu nádherné. Má niekto základný tábor. To je možno pre týchto surferov, tých nafterov. To nebude most. To proste iba zlezeme dole a tadiaľ môžeme prejsť cez riečku. Už ani nemyslí na ďalší krok. Kde sa dá ísť?
Všade sa dá ísť. Juj. Aha. Je značka? Aha, áno. Solárny kábel, ten nás dovedie k civilizácii. Sa môžeš aj chytiť, keď spadneš. Solárny kábel, ty si nás dobre odrbal. Zatiaľ to sa nejde. Je vidieť, že včera pršalo, bola viacej vody. Tečie ako včera večer. Krásne, ale fakt trochu sa bojím. Neviem. Strašne sa šmýkajú tie kamene. Ešte viacej šmýklavejšie kamene som nechodila. Už sme v bezpečí. Naspäť ideme po ceste. Aby sme vedeli, kam sa nesmie ísť. Aha, to ešte... tu sú tie schodíky. Ulalela. A tam je pláž. A tam na druhej strane sme boli. Presne tam na tých kameňoch. Tam. Tak sme chodili a tak sme hľadali cestu preč. Paradajky od koty už dozrievajú. Už budú chvíľu. Fakt. Celko to bolo včera vlastne. Včera ráno nám ich dalo. Boli zelené všetky. Akurát odchádzame. Tak umieme okienko. Ideme ponad kaňón. Moc pekné. Ideme sa pozrieť. Hop, hop, hop. Cestou späť do mesta sa zastavujeme pri úkaze zvanom Nevestina diera, na ktorú sa viaže zaujímavá legenda. Mladé žienia bolo pred mnohými rokmi nútené do sobáša a pri jej násilnom odvlečení preč z domova išli okolo tohto kaňona na koňoch. Nevesta sa začala modliť k skale, aby sa otvorila a mohla svoju dušu oslobodiť skokom dovnútra. Tak sa aj stalo a nevesta zmizla v tejto diere. V uplynulých rokoch je diera hlboká len pár metrov a preto láka mladé nevesty, ktoré v rámci poviere lezú dovnútra v svadobných šatách oblečených naopak. V nej sa vyzlečú a hneď aj oblečú už správne, čo im má zaručiť skoré tehotenstvo. Odložené kamene, ktoré popadajú. Toto stojí auto z hora. Tam máme pekné umyté okienko. Aj keď je daživo, akurát keď ideme okolo cesty k vodopádu Bogove, je v mračnách prestávka a dávame si ešte rozlúčkovú prechádzku. Wow. Krásny strom. To je ako človek. Pojedu mám nos. Dobrý deň. A mu zhorelo vnútro. Ale prežil. Papa. Každý. Tak toto majú všetci z hory naťahnú vodu. Kábel, ktoré všetko tečú. A pokračujeme ďalej. Ale tu tečie čistá voda. Ukáž. Cestička je to veľmi príjemná a nenáročná, na jej konci nachádzame malý vodopád, ktorý nás síce nenadchol až tak extrémne, ale čo je zlatý klinec dnešného skvelého dňa, je tento kozí sprievod, s ktorým chvíľku ideme cestou späť. To je také milé, že niekoho každodenná rutina s kozami je pre nás skvelým zážitkom. Ešte ale ich je veľa. OK. Jejda. Ideme s vami. Jejda, ale tento má veľké rohy. To je asi on. Ako keby celý deň neboli na paši a nejedli proste. Na poslednú chvíľu všetko. Cengy bangy.
Áno. Nechcú si zamočiť kopytka? Tak. Jala, jala, jala. Cestou naspäť si ešte užijeme večernú atmosféru Beratu a náš dvojdňový príbeh končí tam, kde sme ho aj začali. Ale to už viacej krásne videli, nie? Že sa to tak robí. Že všetci zastali a potom teraz všetci naraz môžu. Ideme si takto po diaľnici zrazu. 40-ka. A kruháč. A 20-ka. Pozor, pozor. 10-ka nebude. Pekne si to obídeme. Tento chlebíček už iba za 70 centov, nie 7 eur. A kúpili sme si aj chlieb s férovou cenou a môžeme zaľahnúť v spokojnosti.